Som Papa Pizzeria. Tu je salamová pizza. Vyzerá dobre, ale ja mám radšej slnkovú, takže idem prejsť. Tu sklášim to klasidlo. Dobre. Tu je taká kostená. Tu je červená, tu je nejaká fiarová, alebo rúžová, neviem čo je za farbu. A tu spadajú hlavy, ruky, nohy. Takže ja nechcem dopadnúť ako oni. Potrebujem rýchlo sa dostať prečkaňal. Tam je nieko, už ma čaká. No poďme, poďte. No, musím rýchlo utekať. Tu je Papa Pizza. Tu je šialený kuchár. Hop, kuko skosím. Až mi jaký kanalizácii. Idú oni. Áno, kusu. Mi skosil na hlavu. Čo robíš? Takto sa dostanem tu. Tuko musím ísť opatrne. Pretože vždycky, keď idem opatrne, tak spadnem. Radšej pomalšie. Dobre, som na nejakom záchode, alebo čokoľvek, tu je kuchár. Môžem ísť ku nemu? Nemôžem. Neviem, či čaká na nich, alebo ísť ďalej. A idem ďalej. Oni ma dobehnú, možno. Sa nedotýkať. Hop, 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 hop. Dobre, idem ďalej. Tu je nieko mŕtvy. Ty až krajáš? Wow, to čo je za postavičku, takú som ešte nevidela nikdy. Nejaký krách, nechoď. Nie, nechoď teraz. Toľko nenávidím. Keď sa mi deje, stojíte vy, idem ja prvá. Nie! Ne. Čo, ako neprejdeme? Nie, tak stojte! Dobre, prešla som ko. Oni sú nenormálni. A ty máš čo za hlavu? No poď ďalej. Ty kokso, oni sú liekajú? Prejdem ko úplne na prvý krát? Ješ, prešla som to. Mámko, idem ďalej. Ja na nikoho nesakám, lebo oni len zle robia. Dobre. Skúsim na nejakej oslave, kus. Ale nejdem kúkať po kraji. Rýchlo musím snažiť. Yes. Hrala som tu už asi pred 3 rokmi. Ale ešte si pamätám, čo mám robiť. Ale kedy som hrala na mobile, dnes hrajem na počítači a musím uznať, že je to lepšie ako na mobile. Akurát keď chcem iný uhol dať pohľadu, tak musím stále držať pravé tlačidlo na myši. A idem hore. Nikako nie je, ale počujem, že sa kosti lámu. Taký zvuk, ako keby sa kosti lámali. A už asi viem, kde som.
Neboli to nakoniec košky, ale také zuby. Spísale. Obrovské, ale taký zvuk bol. Ale nie, nakoniec sú to asi kosti. Lebo tu je taký zvuk. No poďme na kúko. Na to kolo. Ktoré nenávidím. Nie. Ja som to vedela. Tu treba byť strašne opatrný. Hop, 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 skáč, hop, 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 poďme. Hop, hop. Ješ. Ješ. Ty kokso, nič nedýchala, ješ. Na druhý pokus. No poďme dole. Čo nás čaká? Všetko prekonáme, všetko dáme. Nie. Dobre, tu som, takže paráda. Je mi to vlastne jedno, keď som muž. Dobre, idem po rebríku. No čo, nemôžem sa dostať? Prečo sa nemôžem dostať na rebrík? Čo to je? No, vidíš, že to ide. Tu na pomaly. Ješ, som tu. A teraz tu na pokýs kameň, alebo moríkos, čo to je. Dobre, tu je exit. Paráda! Ja vidím cestu von, ja som vonku. Ješ, môžem ísť naspäť? Ne, nemôžem ísť. Musím ísť sem. Som to prešla za 10 hodín 26 minút. Ty kokso. Ma naháňa kuchár Papa Pizza. Tu je. Pôjdem kúkať. No rýchlo, rýchlo. Ma naháňa. Rýchlo, rýchlo, dobehni, rýchlo, dávaj. Mám to. Takže ďakujem za pozeranie. A ak sa ti to video páčilo, tak daj odber alebo like.